posledný predvianočný, no o to exkluzívnejší duel. Jeden z nich otvorene kritizuje koaličných partnerov, druhý osciluje medzi koalíciou a opozíciou. Ako vidia aktuálne kauzy, obvinenia politikov a aké vysoké preferencie im nameral najnovší prieskum, ktorý uvidia až v našom štúdiu. A nielen na to sa budem pýtať predsedu SNS Andreja Danka a šéfa strany Sme rodina Borisa Kollára. Na hrane. Dnes o 21.50 na Jojke.